aby bolo z teba ešte väčšieho vedra. Dobre. Toto máš od nás 4. Dobre, ona musí bude... Ne, ešte ne. Dobre. Ale musíš to vyskúšať, všetko sa musí skúšať. Čo aj nie. Pičo. Není. To musíš dneska Nebudem teraz To je praktický darček. Áno, všetko musíš vyskúšať. Ja to nechám tiež zabalené, originálne darčeky. A tak všetko dobré a nech sa není gay food to. Dobre, sa osnažím. Díky. Ale Maťo, do toho musíš otvoriť to. Tak vieš, to náučne bol zdravé. Všetko otvorí. Íď za Minšu a budeš to všetko tam. Dobre. Mám. Všetko najlepšie. Ak si narazí, dojde sa nič, búr, do druhej, myk, nemal si ani okno. Na, natáčaj, ja nie. Zagratulujem. Dobre, ďakujem. Poďme spolu. Budeme sa chcieť. Dobre, dobre. Ja nevím výšve. Čo mi budeš dávať? Tak to počkaj, tak to aby si mohla medzi nami. Medzi starýma. A tak všetko. Díky. Páči sa mu krátko. Niekde viac to vidíte kartiek. Všetko najlepšie, ktoré narodení. Priekanku. Bez textu. A otvor to ukážete. Počkaj, idem bližší. Hej, bacha, tam je škreček. Ale vybuchne to, pozor. Čo to je? Ukáž na kameru. Ukáž na kameru, čo to je. Ja. Hej. Do piče dávam, drtkáva to. Život rázá sa. Počkaj, musím... Prepáč. Počkaj, musím cúvať. Je všetko rušové. Tak, to je čo. Ďakujem. Čo? To je všetko? Ne. Čo? Čo? Počkaj. Kondomy si dostala, trtkáš tu bez zuby. No a ukáž darčeky. Počkaj, Maťo, ne ten. Ne, áno. Kokot. Penis. Myšík, prtík. Petík. Maňku, ty kokos, to zase... To si môžeš do ryti. To si môžeš do ryti pchať. Samopal. On hlavne cicit nebude hneď taký. On už je moc roztredkaný. Čau. Klenecká flaška, kámo, aby si našiel fernet. Veď si tam nalejem, ty kokos. Môžeš mi dať toho. Ale rúžovúčka. Ja som všetko rúšové. Čo to máš? To sú notebook, či zápisník. Dočkaj, nej. Čau. No, ty konoj potom odpal. No čo máš? Keď Ja? budeš chcieť, kámo, Keď budeš chcieť? keď si bude stáť cikula, tak potom sa mi ozvi. Číslo máš. Kokos. Hej. Máš to na čo? Dnes keď budem to šovať kupovať. Asi o tom druhý. Čo, aké darčeky? Ešte sú darčeky, ne? Dobre, nedošte už. Dobre, jak to Mišo stopnem? Stopni to, Mišo. Mišo, stopni to. Jak s tým vrchným.